Tak jen tí dva degeši z Mama ožeň ma, ten tantravaser s hentou fitnesskou, či čo to je, čo vraveli, že sú influenceri, už v tom Mama ožeň ma, napriek tomu, že on mal tak 8 followerov a ona tak 12. A teraz, keď to už skončilo, tak on má tak 16 followerov a ona tak 22 a cítia sa byť na vrchole sveta a povedia si, že teraz je ten správny moment túto všetku pozornosť, čo máme, premeniť na milióny. Tak on začne robiť nejaké vtipné reelka či tiktoky. You gotta be kidding me. Dneska si budem dlho umývať zuby, kamarát. No dobre, toto je otázka, nad ktorou sa určite zamýšľal aj Sokrates a Aristoteles. Poďme s logikou do toho. A ona si spraví podcast. A samozrejme na Hero Hero. A samozrejme, že prvý host je Tomáš z Mama ožeň ma, druhý host je Heidi, tretí host je ten Dege z Nitry a štvrtý host je nejaká ďalšia čo tam bola. A potom sa na to vykašľú, pretože si uvedomia, že ani Nina Janová, ani Bianka Romanová nemajú záujem k ním prísť.